OK, dnes ideme zase na to. Rozcvičíte si spodnú časť chrbtice a v podstate celú chrbticu, ale hlavne ide o rotácie, ktoré sú extrémne dôležité, vyplývajú z nášho prirodzeného pohybu v rámci chôdze, behu a všade sú rotácie, ale vďaka tomu, že dnes väčšinu dňa sedíte, tak tie rotácie v zásade nerobíte. Čiže ideme na to. Chrbát začína bolieť vtedy, keď má nedostatok pohybu. Nedostatok pohybu spôsobuje to, že tam nie je cirkulácia, že sa stavce nehybu, platničky sa nestlačajú, nežmýkajú, nie je tam cirkulácia, tuhne to, bolí to. Teraz zistíš, ako to odstrániť. Najprv si láhneš na chrbát s vystretými nohami a približne minútu len ležíš a snažíš sa dýchať. Toto cvičenie je dôležité, aby si uvedomil, akou časťou chrbtice sa dotýkaš, či ti je táto pozícia nepríjemná, do akej časti hrudníka, brucha alebo trupu sa nadýchuješ, či sa ti dýcha ľahko, akom napätí má spodnú časť chrbtice. Iba to vnímaj, nesúď to. Sleduj, pozoruj, buď vnímavý. Ak máš príliš veľkú kyfózu, takže hrb v hrudnej časti asi sa ti neleží komfortne hlavou na zemi, tak si to kľudne podložte. Ale kto s týmto nemá problém, tak leží iba na rovnej zemi a dýcha. A vníma, akej výške je spodný chrbát od zeme. Akej výške je krk od zeme. Opäť opakujem, len to sleduj. Nehodnoť to. A buď uvoľnený. OK, otvor oči. Toto cvičenie bolo na to, aby si sa spojil s telom, navnímal, v akej pozícii sú určité segmenty a mal možnosť porovnať to po ďalšom cvičení. Moje veľmi obľúbené cvičenie je, ležíš na chrbte, kolená sú pokrčené a ideš s nohami zo strany na stranu, hlava ide do protismeru, čiže keď moje kolená ukazujú doprava, moja hlava doľava, môžeš začať. Snaž sa jemne držať, alebo respektíve kríže pri zemi. Ak ťa príliš prehýba v chrbte, tá rotácia nebude moc dobrá. Takže držíš to prilepené na zemi. Nie silou samozrejme, iba to jemne koriguješ. A ideš zo strany na stranu. Ideme minútu. Opäť používaj hlavu. Ak ti tie nohy zastavia tu bolesť, tak ti to zastaví tu. Ďalšiu sériu budeš zase inde na to pustiť do plného rozsahu až dole. Snažíš sa nechať obidve lopatky na zemi a pohybuješ sa uvoľnene, jemne a vnímavo. Ešte 20 sekúnd. A snaž sa navnímať, že čo je tvoj bod limitácie. Ktorá časť chrbtici je v trupe, v bedre, v hlave, v krku ťa limituje, aby si nedostal kolena na zem. Teraz máš ešte chvíľu čas, aby si to identifikoval. OK, na chvíľočku si oddychni. A teraz definuj si, máš na to 20 sekúnd alebo 30, uvidíme, jak si to aj ja nájdem. Do ktorej strany tie kolena idú ťažšie. V 9 z 10 prípadov má ten človek buď napravo ťažšie padajú, alebo naľavo. Môžu byť symetrické samozrejme, ale pravdepodobne tá strana nebude úplne symetrická. Ja cítim, že naľavo sa mi koleno nedotkne zeme, a jemne mi dvíha lopatku, napravo mi to padne v podstate úplne samo. Takže ak je to
strana ako mám ja, môže byť druhá, nemusí byť druhá. Tak tam držím a 5 sekúnd, 5 krát dýcham do miesta, ktoré ma limituje. V mojom prípade cítim, že mám trošku zatiahnuté šikmé brušné svaly, takže v tejto časti tela, brucha idem nádych do šikmých brušných a s výdychom sa snažím maximálne uvoľniť. Nádych. A uvoľňuješ. OK, ja mám 5. A idem to porovnať. Či mi to tam... OK. Už to mám takmer na zemi, ale doprajem vám ešte 2 série, takže ešte 2x5 nádychov pod nosom. OK, ideme zase. Zo strany na stranu. Chvíľočku ideš. Necháš si to krásne. Už tam cítim, že mi tie nohy padnú až dole. Úplne voľne. Snaž sa to ťahať kontrolovane, aby to nebolo, že ti to tam padá a vôbec nevieš, čo sa deje. Ideš pomaly zo strany na stranu. Ešte jeden 5 nádychový. Yes, krásne. Ak cítiš potrebu ostať pri tomto cvičení, tak si tam ostaň, koľko sa ti chce. Za mňa som dosť rozhýbaný. Obidve strany má symetrické, čiže je to OK. Ten dých je extrémne dôležitý, pretože máš približne 5 až 8 litrové plúca. Predstav si, že aký obrovský objem dokážeš dodať do svojho trupu. A ja keď som mal viac stiahnutú pravú časť šikmých brušných svalov, tak sa mi to krásne celé naťahovalo a len tým samotným dýchom sa mi to extrémne strečovalo, vďaka čomu som dokázal mať krásne symetrický pocit na obidve strany. Ďalšie cvičenie, v podstate to isté, ale keď ti spadnú nohy na stranu, tak tá jedna horná noha ide smerom k ruke. Raz jedna, raz druhá, nejdeš cez bolesť, jemne zase sa hráš s tou bolesťou kľudne, ale nehroď to, ideš tam jemne a keď sa stane to, že ti zdvíha lopatku, tak už ďalej nechoď, ideš iba tam, kde dokážeš chrbát pomerne celý nechať na zemi. Zase počúvaj svoje telo, keď ten rozsah bude takýto, bude takýto. Je to úplne uprdele, či budeš robiť veľký alebo malý. Mňa to pustí až sem
Ak to teba pustí sem, pustí ťa to sem, takže ideme, poď, prvá minúta. Zase len hľadáš rozsah, aký je pre teba priateľný, čo to vlastne robí s tvojim telom. Nechceš cítiť nejaké extra nepríjemné veci. Ak ti včera vyskočila platnička, asi to nerob. Tieto rotácie všeobecne prvých pár týždňov pri čerstvo vytlačených platničkách sa neodporúča. Ja osobne by som do toho išiel, ale veľmi opatrne, a ak si amatér a nemáš také precítenie tela, radšej to vynechaj. Takže pomaličky zase si nájdi stranu, ktorá je menej natiahnutá, ktorá ti ide ťažšie, čiže či je to ľavá strana, alebo je to pravá strana. Ja osobne cítim viacej ľavú. OK, minútka prešla a ten istý princíp ako na druhej strane. Cítim ľavú stranu, že je limitovaná. Tak to tam nechám, aby som sa nemusel napínať. A dýcham do miesta limitácie. U mňa je to teraz zadok, ľavá strana. Nech to znie akokoľvek, dýcháš do sedacích svalov. Päť opakovaní. Zase druhá. A späť. Nice. Ja to mám symetrik, ale doprajem mám 3 série. Zase si to prejdeš na jedno. Ak ti tam trošku popúká v drieku, je to úplne v pohode. Tretia séria. Krása. OK. Zase si láhneš ako na začiatku s vystretými nohami a budeš vnímať, čo sa zmenilo v tvojom tele. Yes. Krása. Opäť dýchaj a vnímaj, čo sa zmenilo. Či sa ti dýcha ľahšie. Aký je priestor medzi spodnou časťou chrbta a krčnou časťou chrbtice. Aký pohyb robí hrudná kosť. Či sa cítiš voľnejšie. Či sú nohy voľnejšie. Aký pocit máš na hamstringoch. Aký pocit máš na krížoch. Opäť to nesúdiš, iba sleduješ. A pomaly dýcháš a vnímaš, čo sa deje s tvojim telom. Yes. Kľudne si to užij a pokračuj v ležaní a dýchaní. Ak sa ti nechce, tak si sadni.